Dobrý deň prajem, alebo možno aj dobrý večer. Ďakujem všetkým za to, že ste prišli. Podujatie Festival právneho štátu organizuje Slovenská národná stredisko pre ľudské práva. Je nám veľkým potešením, že do diskusie prijali pozvanie pán verejný ochranca práv Robert Dubrovský. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. A advokát Radovan Pala. Dobrý, ďakujem. A skôr ako prejdeme k diskusii, ešte teda mám sa ja predstaviť som Marián Tulčík, minister tiež zo Slovenského národného strediska pre ľudské práva. A na úvod poprosím našu výkonnú riaditeľku Silviu Porubenovú o pár úvodných slov. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, vážené účastníctvo, dovolte teda aj mne privítať vás v mene svojom aj v mene mojich kolegov a kolegy zo Slovenského národného strediska pre ľudské práva na úvodnom podujatí 3. ročníka Festivalu právneho štátu. Festival sa pomaly, ale iste stáva takou vlajkovou loďou strediska, tak preto nás mimoriadne teší vaša aktívna účasť a participácia. Chceme sa poďakovať zároveň stálemu zastúpeniu Európskej komisie za pokračujúcu spoluprácu, súčinnosť a v neposlednom rade aj za prepožičanie priestorov na dnešnú diskusiu. Tohtoročný ročník môžeme realizovať vďaka finančnej podpore švajčiarskeho veľvyslanectva Holandského kráľovstva a Európskej siete národných ľudskoprávnych inštitúcií ENHRI. A vďaka tejto finančnej podpore môžeme pripraviť spolu 8 diskusí po celom Slovensku na témy právneho štátu a ľudských práv. Dnešná diskusia, ako viete, prebieha počas Bratislavského právnického fóra, ale nielen preto sme zvolili tému právnej istoty. A ja si dovolím poďakovať jednak pánovi Dobrovodskému a pánovi Palovi, ktorých mená poznáte aj v kontexte ich právneho aktivizmu v spomínaných témach. Tak verím, že nám zachováte priazeň a sledujte naše sociálne siete. Určite sa dozviete čoskoro viac aj o presnom termíne a presných témach týchto spomínaných diskusí. Festival bude trvať prakticky až do decembra, takže dúfam, že sa nám podarí nielen rozširovať siete, ale aj prehlbovať našu expertízu a dosah. Ďakujem pekne. Poprosím Gabrielu Šaturovú zo stáleho zastúpenia Európskej komisie. Dobrý deň, vážení panelisti, vážení hostia, hostky. Je mi cťou vás dnes privítať na otváracej diskusii Festivalu právneho štátu 2025 Slovenského národného strediska pre ľudské práva v mene zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Dovolím si povedať len pár slov k polícii alebo teda k nastaveniu Európskej komisie v oblasti právneho štátu a obzvlášť témy právnej istoty, ktorej sa dnes budeme venovať. Právna istota, celkovo princípy právneho štátu sú kľúčom pre každodenné fungovanie spoločnosti, hlavne pre stabilné a predvídateľné podnikateľské prostredie a pre dôveru občanov v inštitúcie. Preto aj v návrhu viacročného finančného rámca, teda rozpočtu EÚ na roky 2028 až 2034, komisia navrhuje zásadne posilniť kondicionalitu, teda princíp prepojenia medzi dodržiavaním zásad právneho štátu a prístupu k finančným prostriedkom EÚ. A navyše má byť finančná podpora EÚ tiež už previazaná s investíciami a reformami, čo je teda prístup, čo sa osvedčil pri pláne obnovy. Minulý týždeň predsedníčka komisie von der Leyen v prejave o stave únie zdôraznila, že potrebujeme ešte viac posilniť ročný cyklus hodnotenia právneho štátu, s jednotným načasovaním, s jasnými milníkmi, so zapojením všetkých inštitúcií a tiež sa musíme zamerať na odstránenie existujúcich medzier v tomto cykle. No a pilierom tohto cyklu je práve správa o právnom štáte, ktorú komisia každý rok vydáva a v novom finančnom rámci komisia plánuje už prepojiť odporúčania správy práve so spomínanou kondicionalitou. Tohto ročná správa kladla osobitý dôraz na otázky, ktoré priamo súvisia s riadnym fungovaním jednotného trhu a s konkurencieschopnosťou. Sú to samozrejme riadna tvorba právnych predpisov, pravidlá verejného obstarávania, stabilita regulačného prostredia. Akurát včera sa o tohto ročnej správe diskutovalo na stretnutí Ministerskej rady pre všeobecné záležitosti, kde zaznievalo, že správa by nemala slúžiť len ako audit problémov, ale aj odporúčania by sa mali pretaviť do konkrétnych merateľných krokov a reforiem. Čiže táto potreba merateľnosti a posilnenia rezonuje na všetkých úrovniach.
No a čo sa týka Slovenska, tohtoročná správa poukazuje na určité výzvy alebo znepokojivý vývoj v niektorých oblastiach vrátane témy právnej istoty, kde takým hlavnou výzvou nadužívanie skráteného legislatívneho konania, ktorým sa tiež obmedzuje účasť verejnosti, respektíve zainteresovaných subjektov pri tvorbe legislatívy. Správa o právnom štáte konštatuje, že v tejto oblasti za uplynulý rok bohužiaľ nenastal žiaden pokrok. Len pre ilustráciu, v roku 2024 bolo zo 131 zákonov prijatých v tomto roku 2024 58 prijatých za okolností, ktoré nejakým spôsobom obmedzovali participáciu alebo účasť verejnosti zainteresovaných stakeholderov. A z tohto vlastne 28 bolo prijatých v skrátenom legislatívnom konaní a 30 na základe poslaneckého návrhu. No a teda za rok 2025 vidíme, že tento trend pokračuje a tieto prípady pribúdajú v ďalších desiatkách. Podľa správy o právnom štáte nielen mimovládne organizácie, ale aj súkromný sektor, záujmové združenia dlhodobo poukazujú na to, že absencia pripomienkových konaní sa týka aj významných právnych predpisov a pri skrátenom legislatívnom konaní obvykle chýba relevantné vecné opodstatnenie, prečo je teda skrátené. A tak dôležitá legislatíva sa znepokojivo často príjme bez dostatočnej analýzy vplyvov a často sa potom rýchlo mení v procese. Výzvy v oblasti istoty a predvídateľnosti práva sa ďalej týkajú samozrejme príjmania zákonov, ale aj implementácie súdnych rozhodnutí, efektívnosti, predvídateľnosti a transparentnosti úradných postupov, účinnosti vyšetrovania a postihovania trestnej činnosti, vrátane prípadov veľkej korupcie. Skrátka, je to dôležité, pretože ide o to, či sa občania a podnikatelia dokážu spoľahnúť na právny rámec, pretože právna istota nie je nejaká čerešnička na torte, ale predpoklad stability pre celú spoločnosť, a to osobitne v časoch globálnych turbulencií. Preto je dnešná diskusia veľmi relevantná a verím, že aj takéto spoločné otvorené diskusie o výzvach a o možných riešeniach sa raz postupne pretavia do spomínaných merateľných reforiem posilňujúcich právny štát. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja by som ešte možno na úvod zasadil našu diskusiu. Slovenská národná stredisko pre ľudské práva každý rok vydáva správu o právnom štáte, je samozrejme dostupná aj na našom webe, ale výtlačky nájdete aj tu vo foaje. V našej správe, ktorá je súčasťou správy Európskej siete národných ľudskoprávnych inštitúcií, pokrývame viaceré témy. V tej poslednej sa venujeme aj právnej istote v kontexte skrátených legislatívnych konaní. Dnešná diskusia sa bude venovať okrem právnej istoty v tomto zúženom chápaní aj širšie témam demokracie, občianskej spoločnosti a participácie. Na úvod asi by som začal tým, na čo upozorňujeme v našej správe, čo je za minulý rok, čiže novelizácia trestného zákona. V roku 2024 bol ten zákon novelizovaný tak dokopy 7-krát. Viaceré tieto zmeny išli v skrátenom konaní, niektoré aspekty si vyžiadali zjednocujúce stanovisko Najvyššieho súdu, lebo ani súdy si neboli isté ich výkladom. A to nás teda viedlo do otvárania témy právnej istoty, pretože tá vyžaduje, aby legislatíva bola jasná, zrozumiteľná, konzistentná, stabilná, aby bola verejne dostupná a tak ďalej. A o to podľa Benátskej komisie je práve tá predvídateľnosť a zrozumiteľnosť legislatívy najdôležitejšia pri trestnej legislatíve. Čiže v tom sme videli v minuloročnom procese zlyhania. A moja prvá otázka, ktorá bude skôr smerovaná na Radovana, bude, ako vníma tie zmeny v kultúre tvorby legislatívy, ktoré badáme za posledné roky. Okrem nárastu skrátených konaní je to aj veľké množstvo systémových zmien, ktoré sú predkladané poslaneckými návrhmi. Veľa pozmeňujúcich návrhov sa predkladá na poslednú chvíľu. Niektorí vnímajú koaličnú radu pomaly ako súčasť legislatívneho procesu, hoci je to celkom neformálny proces. Ako to vnímaš ty? Tak to je samozrejme ľahká otázka na akoby jednoduchú odpoveď, že zle to vnímam, ale treba to asi poňať oveľa širšie. A tam ja možno začnem tým, že ten proces toho, ja by som nazval tej degradácie určitej, alebo oslabovania tých mechanizmov, ktoré v legislatívnom procese sú dôležité z hľadiska aj participácie verejnosti, ale aj riadneho odborného posúdenia predkladaných návrhov, ich dopadov, toho, ako to bude mať dopad nielen teda na iné časti právneho poriadku, ale aj dajme tomu na spoločnosť alebo na to, ako sa budú správať následne regulované subjekty.
a aby sme vedeli aj vyhodnocovať, že či sa dosiahlo to, čo sa chcelo, tak úpadok tohto všetkého je podľa mňa iba prejavom toho istého, a to je akože úpadok nejakej kultúry. Lebo právny štát je v prvom rade pre mňa určitá kultúra, to nie je nejaká striktne pomenované, že budeme dodržiavať pravidlá, vy môžete striktne dodržiavať pravidlá, aj tak prepadnete pri posudzovaní tých naozajstných kritérií právneho štátu. A to súvisí podľa mňa ešte s niečím širším, než je len samozrejme právo, a to je aj spôsob, akým sa dneska tvoria politiky. A akým spôsobom dneska vôbec akože pristupujeme k tomu, čo vlastne predkladá sa verejnosti. Lebo ten štandardný proces, ktorý ja si predstavujem, je, že nastúpi vláda, ktorá má silnú agendu a v rámci tej agendy pripravuje množstvo zákonov. Samozrejme do toho vždy budú vstupovať nejakí akože poslanci a vystrelia tam svoje pozmeňovacie návrhy. A niekedy aj so zlými následkami. Ja iba ako príklad poviem, že aj v 91., keď sa prijímal obchodný zákonník, ktorý koniec koncov platí dodnes, tak doteraz sa traktuje ako niektoré veci v tom zákonníku, ktoré potom boli problematické. Vlastne na konci nejakí poslanci tam rýchlo vsunuli, pritom to tiež bol kódex mimoriadne dôležitý a vtedy prelomový. Čiže toto sa vždy deje, keď máte tú silnú akoby kultúru, kde fungujú tie inštitúcie a teda vláda vie, čo robí, politici predkladajú politické agendy, tak to prirodzene vytesňuje do úzadia tieto skrátené legislatívne konania alebo to veľké množstvo poslaneckých návrhov. Naopak v situácii, kde politika sa tvorí na Instagrame alebo na Facebooku a kto dá lepšie virálne video s lepším nápadom, tak potom to hneď pretaví do nejakého super pozmeňujúceho alebo poslaneckého návrhu alebo do nejakého super skráteného legislatívneho konania, alebo to zabralo jednoducho, tak to je vlastne prejav toho, že sa akoby netvoria zákony tam, kde sa tvoriť majú, ale tvoria sa niekde úplne inde z úplne iných akoby pohnútok, ako je vytvoriť nejakú ucelenú systematickú zmenu. Vždy je to iba nejaká reakcia alebo nejaký taký akoby pokus o možno zviditeľnenie sa. Tých príčin tam môže byť viac, ale vlastne je to úpadok celej tej kultúry toho legislatívneho procesu a toho vôbec akože spôsobu vládnutia, že silná vláda nedovolí, aby sa takéto niečo dialo, keď má kontrolu nad svojimi poslancami, jednoducho presadzuje si svoje veci, plánovanie dlhodobo v riadnom procese. Bohužiaľ toto u nás nenastalo len teraz, ako ten problém so skrátenými legislatívnymi konaniami. Ja som v tom čase bol celkom blízko u toho a dlho u toho, ako poradca pani prezidentky. Vlastne to začalo už aj počas vlády premiéra Igora Matoviča. Tam to bolo kvázi často odôvodňované existenciou pandémie. A vtedy sa naozaj uvoľnili tie stavidlá prvýkrát a myslím si, že to aj presne ide do tej takej korelácie s tým, že ako sa menil spôsob, akým politici komunikujú s ľuďmi, že nekomunikujú cez agendy svoje, ale komunikujú cez svoje nejaké kanály, tak vtedy to tiež bolo už veľmi, veľmi nadužívané a bolo to, často to bolo aj, myslím, že som o tom tu už raz hovoril niekedy, že bolo to často aj veľmi ťažké potom pre posúdenie na strane napríklad pani prezidentky, pretože často sa stalo, že do zákona alebo novely zákona sa vsunula časť, ktorá bola naozaj z hľadiska pandémie hrozne dôležitá, aby sa prijala hneď. A zároveň tam boli úplne nesúvisiace veci, ktoré si tam niekto akože prepašoval. A teraz rozhodnutie podpísať alebo nepodpísať znamenalo, že keď nepodpíšem, tak na mňa budú ľudia vyklikať, že tu sa zabránilo okamžitej pomoci, ktorú okamžite bolo treba doručiť, lebo sa to oddialilo, to prijímanie. Čiže týchto aspektov je tam hrozne veľa. Ale teda späť k vašej otázke, vnímam to zle, ale je to po mňa ešte horšie, ako si myslíme, lebo je to žiaľ iba prejav niečoho. To nie je, že toto je koreň toho. To je proste prejav niečoho v podstate širšieho, nefungujúceho. To, že tento syndrom teda spôsobuje aj vážne choroby, vieme premostiť aj v tomto roku, keď sa prijímal takisto veľmi otázným spôsobom zákon, tzv. Zákon o mimovládnych neziskových organizáciách, kde sa tiež otáčala téma právnej istoty. Predkladatelia, opäť ide o návrh, ktorý išiel ako poslanecký návrh, hoci teraz v médiách sa predstavitelia úradu vlády menujú ako autori zákona, čo je takisto prekvapujúce.
posledné pozmeňujúce návrhy k tomuto zákonu boli takisto predkladané iba pár hodín pred hlasovaním. A na tomto prípade je celkom dobre vidno, že prečo majú tie formálne pravidlá taký význam, lebo na konci takéhoto zvláštneho procesu je zákon, ktorý má obrovské množstvo problémov, ktoré boli odstrániteľné, ak by tomu bol venovaný patričný proces. A preto by som si veľmi cením, že tu dnes máme verejného ochráncu práv, ktorý k tomuto zákonu podal aj ústavnú sťažnosť a poprosím ho, nech nás informuje o tejto sťažnosti. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Tak pokiaľ ešte ide o tú moju kompetenciu, ja gratulujem sa na SLP, že môžete vydávať, máte na to mandát, takúto správu a že sa voľne môžete vyjadrovať, aj pokiaľ ide o skrátené legislatívne procesy. Tu ja ako verejný ochranca práv vždy, keď idem zasiahnuť, musím nájsť základné ľudské právo. Totižto v katalógu ľudských práv nie je právo žiť v štáte, kde bude riadny legislatívny proces. Takže aj okrem toho, že Národná rada je mimo mojej kompetencie a Národnej rade neviem vytknúť. Národná rada si sa nemala tak ponáhľať, mala si to robiť krátšie, takže ťa napadám na ústavnom súde. Čo ale ja viem napadnúť, keď vidím nedokonalý produkt takéhoto procesu, tak síce ústavnému súdu nepoviem, že no ale oni spravili tú chybu, pretože to spravili rýchlo, ale ja už substantívne napadám to, čo vyšlo z toho procesu. Ten zákon o NGO-kách v mimovládnom sektore, ktorý na začiatku mal byť lex agent, cudzí úplne v prvopočiatku, keď som videl ten zákon, ten úplne substantívne zasahoval do ľudských práv a preto ja ako verejný ochranca práv, ktorý vzýšiel z parlamentu, som parlamentný ombudsman, som si vytvoril novú metódu, že s tým parlamentom komunikuj nie raz v roku, že predložíš správu o činnosti verejného ochrancu práv, bo vtedy ten parlament s ročným oneskorením vie, ak vôbec, reflektovať, čo sa deje, ale mám interakciu okamžitú. A dobre si to teraz povedal som sa až teraz, keď úrad vlády kriticky sa vyjadril k môjmu úradu, kde napísal, a sme prekvapení z postoja verejného ochrancu práv, my ako autori zákonov. Tak teraz pozerám, veď ja som jednal s poslancom Lučanským na začiatku, ktorý bol napísaný ako hlavný autor a teraz na konci procesu, už keď je to zbierke zákonov, sa dozviem práve o autore, ale človek niekedy povie v hneve a v emóciách aj to, čo je pravda. Dobre. A no od začiatku som sa s pánom Lučanským vyjednával, pán Lučanský, tu vidím kritické body, označovanie niekoho ako lex agent, ako cudzí agent. Tam došlo napríklad k tej destigmatizácii medzi prvým a druhým, v druhom čítaní, on vypustil tie kritické body, už sme mysleli, že všetko je v poriadku, následne sa náhle objavila celá stať o lobbingu, tak znovu som sa vrátil k poslancom, prosím vás, ale dobre, zaregulujte lobbying, ale nezačnite o NGO, lobujú privátny sektor, hospodársky sektor. Môžu aj NGOky, ale kto má najväčší záujem na lobbingu? Priemysel, hospodárske zväzy a tak ďalej. Okrem toho tam boli aj problémy s definíciou, čo je lobbying. Takže dobre, vyhoveli mi poslanci, dobre, pán ombudsman, vyčleníme to, tam si to uvedomili, na osobitnú právnu úpravu, ktorá si prejde svojím procesom. Práve som mal minulý týždeň rokovanie s pánom štátnym tajomníkom ministerstva vnútra, Kaliňakom, pán ombudsman, ideme riadnym procesom. Že dobre, v pohode. Zase sa tam ale medzi druhým tretím čítaním 24 hodín pred hlasovaním objavil infozákon s rozšíreným skópom na NGOky. Tak mne to srdce trhalo ako legislatívcovi MSSR, ktorý to dieťa legislatívne si píplal infozákon dlhé roky, no ja by som skolaboval ako úradník MSSR, keby mi to niečo také dojabali zo zákonom. Ja som povedal, ale priateľe, ten infozákon je na niečo iné. No už nebolo pomoci, tam to išlo fakt rýchlo mašinériou, procesom. Tak som povedal, snáď pán prezident zavetuje, lebo my sa ako ústavné orgány relatívne dobre koordinujeme. Napríklad pri infozákone som pánovi prezidentovi navrhol vetovať, zavetoval, prelomili, dal som na ústavný súd. Tam ústavný súd nám vyhovel, že odložil účinnosť. To ma tiež veľmi potešilo. Tuto sa tak nestalo, prešlo to, no áno. Takže som využil svoju právomoc, tie kritické body, ktorí tam zostali. Myslím si, že ten zákon je škodlivý, lebo je špiclovací. Aj to sa mohlo dotknúť úradu vlády. To bolo naznačené, prečo som to tak hovorím. Priatelia, veď vy zberáte osobné údaje darcov privátnych peňazí, takže tam nie je právny základ.
GDPR nám tam chyba, nevidíme právny základ pre zber týchto osobných údajov, plus sú tam také kritické body, že celý ten infozákon má byť aplikovaný na subjekt privátneho práva. Veď ak ste tu právnici, tak v prvom semestri vás učíme, že máme právo verejné, súkromné a nemôžete režim verejného práva spraviť z reholných sestričiek, ktorí prevádzkujú mobilný hospic, orgán verejnej moci, to sú tie reholné sestričky, vedia sa stretávam s tou charitou, oni teraz ku mne chodia a my škodlivosť toho zákona popisujú, ktorú my už sme ústavnému súdu popísali, oni nás večer čaká 5 infožiadosti, len za to, že sme zobrali 100 eur nejakú dotáciu, alebo sme niečo dostali a ja mám si najať právnika, lebo sa očakáva, že v prvom stupni vydáš rozhodnutie, teda dáš podnet druhému stupňu, ten keď nesúhlasí s tvojím názorom, pán minister, tak ti dá podnieť, že musíš informáciu sprístupniť, že sa zrazu premiešali svety. Keby proces tohto zákona prešiel riadnou dogmatickou dišputou, tak právnici ministerstiev nedovolia zmiešať svet súkromného a verejného práva. Takže to je to, čo si tí poslanci zrejme za tých 24 hodín tejto dogmatické úvahy ani len nestihli zbehnúť. Preto je výhoda, a ja ako bývalý 13 rokov s praxou ministerský zamestnanec, som mal vždy šťastie, že všetci moji ministri, keď som draftoval infozákon, zákon o rodine, občiansky zákon, vždy som mal to šťastie si sledovať ten zákon až do zbierky zákonov v kľude, v riadnych procesoch. Je to veľká výhoda, lebo sa dala dišputa zviesť, MPK, keď bolo kvalitné, že si vedel kvalitný produkt doručiť do zbierky zákonov, o ktorom bol presvedčený parlament, že vedia, čo regulujú a hlavne obyvateľstvo ten zákon úplne inak príjme, ako keď príde niečo ako čistý, ako blesk z čistého legislatívneho neba, že bum, a regulujeme. Tak ten zákon je na ústavnom súde, je to. No ale zase, keby som teraz vyslovil kritiku, že ako tu zaznelo, že nie je dobe, keď poslanci predkladajú návrhy zákonov, bol by som k ním nefér, lebo je to ich ústavné právo, majú aj oni tú iniciatívu. Pri inom podaní, ktoré som dal na ústavný súd, zákon o rozsahu úhrady liekov. Viete, že zdravotné poistenie si robia Eldorado, pri tom, komu schvália výnimkový liek, komu neschvália. 2 roky som varoval ministerstvo zahraničných vecí, zmente zákon o rozsahu úhrady liekov. Máme to zdokumentované, predtým nič. Tak dobre, dávam na ústavný súd. Zrazu sa úrad vlády, teda pán premiér, to nie je nič tajné, do pár dní zareagoval, pán ombudsman, poďme predbehnúť ústavný súd, čo môžeme rýchle spraviť, aby sme tie ľudskoprávne krivdy, ktoré vyčítate poisťovňam, v tom zákone vyriešili. Tak poveril poslankyne z klubu Smer, aby pripravili návrh zákona a je, áno, vďaka tomu, že to neprešlo riadnym legislatívnym, máme nádej v prvom čítaní, v druhom, v novembri, že budeme mať ľudskoprávne ošetrený zákon o lieku. Takže tu by som nevyjadril názor, že poslancom zoberte tú iniciatívu, lebo teraz vie zákonodárny zbor rýchle sanovať ľudskoprávne krivdy a možno sa zachránia životy ľudí, ktorí nemusia zomrieť, bo podľa tej navrhovanej úpravy zdravotné poisťovne nebudú mať širokú vôľu, ale budú dané do jasných mantinelov, kde nemôžu diskriminačne pristupovať. Z webov budú musieť vymazať všetky vymyslené kritéria, ktoré kladú na pacienta, ktorý má rakovinu v 3. štádiu a ten liek by mu pomohol, lebo ho možno nechajú zomrieť, sa spoliehajú, že on to nestihne sa dosúdiť toho lieku. Takže zase, áno, aj toto treba povedať, že sa teším z tej iniciatívy. Keby to navrhoval minister zdravotníctva, než to prejde celým procesom, 6-7 mesiacov. 7 mesiacov by sme nemali ľudí sanovaných, aspoň s nádejou na výnimkový liek. No. A možno je ten rozdiel v tom, čo som chvíľu aj naznačil, že tam ide o to, ako si vláda dokáže zjednať disciplínu, lebo nevieme disciplinovať, že tie krátke riešenia nie sú tak, ako si myslieť, že keď by ústavný súd povedal, že skrátené legislatívne konania sú protiústavné, on by sa našla cesta, že neverme v ten zázračný prútik. Ono je to ako keby, na to neexistuje akože ľahké riešenie, keď je to problém kultúry. A to, čo vy hovoríte, tam je presne ten moment, že keď je to výsledok koordinovanej
podstate nejakej akože fungovania, tak je to trocha niečo iné, ako keď je to naozaj že zneužité, lebo to aj ústavný súd viackrát povedal pri tých konaniach, že ten zákon tam porušený je, čo je samo o sebe zlé, že to niekto akoby vôbec si berie na triko, ale je to tak, ale nevidí tam tú váhu tej protiústavnosti. Áno, ešte aby sme možno zostali pri tej téme NGOčiek a ich povinností podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám, tam aj Slovenské národné stredisko pre ľudské práva upozorňovalo poslancov, keď vznikal ten argument, že cieľom je predsa transparentnosť a majú právo občania vedieť, ako sa nakladá s verejnými prostriedkami a s dotáciami, ktoré sú dávané mimovládkam, a viem, že je to aj súčasť toho podania, ktoré si robil málo k tomu. Lebo my sme takisto upozorňovali, že ak akákoľvek verejná inštitúcia dáva peniaze mimovládkam, tak má všetky možné správy, vyúčtovania, zmluvy uverejňované v centrálnom registri zmluv, že už teraz povinné osoby podľa infozákona, teda tie verejné inštitúcie, všetky tieto informácie majú. A nie je potom zrejme, prečo nemajú byť smerované tie podania na tieto inštitúcie, ale na mimovládky samotné, ktoré nemajú ten aparát. Veď to je to, čo aj ja v tom podaní tvrdím. Ja som nepovedal, že transparentnosť nie je ústavou chránená hodnota, že to je niečo zlé, ale v rámci testu proporcionality sme dospeli k názoru, že už dnes sa vedia občania dostať zaručenými informačnými kanálmi, ktoré si citoval Infozákon, CRZ, vyúčtovanie, celé účtovné dokumenty. RPBS. Hej, takto presne sa k tomu vedia dostať. To znamená, menej invazívnym spôsobom sa už dnes zabezpečuje princíp transparentnosti a prístup k informáciám. Navyše tam vnímam ja silnú samozrejme diskrimináciu potom vo vzťahu k súkromným subjektom, ktoré často využívajú a úplne bežne využívajú verejné zdroje. To je ďalší pekný aspekt. To je úplne bežná vec a dokonca v oveľa väčších objemoch často. Rado, možno už keď si aj načal tú tému, že posudzoval aj náš ústavný súd skrátené konanie v prípade toho trestného zákona a povedal teda, že bol porušený zákon vládou, lebo neboli splnené podmienky na jeho použitie, ale rozhodol vtedy, že to nie je v rozpore s našou ústavou. A pri tej príležitosti sme pozerali niektoré rozhodnutia ústavných súdov v našom okolí. Maďarský ústavný súd napríklad povedal, že platný právny predpis môže vzniknúť iba dodržaním formálneho procesu. Český ústavný súd povedal, že ak by bolo skrátené legislatívne konanie ak by malo byť použité kedykoľvek podľa potreby vlády, tak by sme vlastne zákonodárnu procedúru označili ako fasádu parlamentarizmu a v podstate za nadbytočnú a rezignovali tým na politickú súťaž. A ako hodnotíš ty slovenské rozhodnutie? Ako asi by sa pýtalo, alebo čakalo, že poviem, že úplne že negatívne, ale ja ho v istom zmysle chápem. Práve som to načal tým, keď som hovoril, že je to otázka, ktorá sa nedá zmeniť tým, že ústavný súd niečo označí za protiústavné. Ono by to zasa vyvolalo potom protitlak zo strany parlamentu, lebo ten tiež má ako keby svoje záujmy. A ešte sa takto, čiže ja začnem tým, že áno, pri tom trestnom zákone som očakával, že je priestor na to, aby ústavný súd sa voči tej procedúre, ako prebehla, vymedzil. Javilo sa mi to ako na mieste a bol by som určite privítal, keby sa vyjadril týmto spôsobom, že už to vníma za hranou ústavnosti, aj keď teda nie som nezaujatý, to treba povedať, však bol som vlastne v tíme pani prezidentky, ktorá pripravovala v podstate podanie na ústavný súd v tejto veci. Na druhej strane, to, čo povedal napríklad ten maďarský ústavný súd, s tým sa nestotožňujem vôbec. To si nemyslím, že samotné porušenie nejakého akože aspektu toho procesu má viesť automaticky k neplatnosti toho zákonu. To zasa by sme prestrelili úplne na druhú stranu. To je niečo, čo nie je podľa mňa udržateľné a v tejto súvislosti, aj keď sám teda nie som odborník na ústavné práva, ale veľa som o tom diskutoval, dajme tomu s profesorom Marošom Gibom a ďalšími práve v týchto situáciách, tak aj ten český súd ústavný prešiel vývojom. On ako najprv bol tiež veľmi striktne na strane toho, že ak je tam problém v tom legislatívnom procese, tak to má vplyv na tú platnosť, ale postupne v podstate to svoje stanovisko skorigoval do tej miery, že povedal, že no ak bolo umožnené akože opozícia, ak by bola že úplne vylúčená diskusia zámerne, akože aby sa jednoducho o tom zákone nediskutovalo,
Čiže že až vtedy by to mohlo nabrať takéto, ako keby, takúto akoby vážnosť, že to odôvodňuje protiústavnosť. Konec koncov aj Slovenský ústavný súd v súvislosti s tým, a ja si teraz neviem presne spomenúť, to bol ten Matovičov balíček prorodinný, ktorý tiež bol prijatý v skrátenom legislatívnom konaní, ale navyše tam bol ešte ten aspekt, že obišli ešte aj, myslím, rozpočtovú radu a obišli ďalšie inštitúcie, s ktorými mali povinne to prerokovať, tak tam ústavný súd vyslovil, že aj na základe procedúry, čiže on nevylúčil úplne, že na základe porušenia procedúry môže dôjsť aj k tomu, že je samotný výsledok protiústavný. To, že je ten výsledok pri obídení procedúry takmer vždy menej kvalitný, to je nepochybné. Preto tých 7-krát, že prečo musím novelizovať trestný kódex 7-krát, no to je vlastne taký self-feeding mechanizmus, že vy keď začnete to takto robiť, tak ono sa to potom vlastne vám začne kopiť, lebo vy tie problémy, vy hodíte tam jednu zmenu, ona spôsobí niekde inde, vy musíte okamžite reagovať, vy v podstate, to sa nám dialo už aj v minulosti, že vlastne sa novelizoval predpis, ktorý ešte nebol účinný, že prijala sa novela, myslíme, že aj pri trestnom zákone to tak bolo, že bol novelizovaný a než nadobudla tá novela účinnosť, tak ešte raz sa novelizoval medzi tým. A toto je, ako keby to je samozrejme ten dôsledok toho. Čiže ale späť k tej otázke, myslím si, že mohol by byť Slovenský ústavný súd v tomto trocha menej prísny, respektíve trocha menej ústretový voči akoby parlamentu ako hegemónovi alebo suverénovi, zástupcovi ľudí. Mohol by byť troška akoby v tom pevnejší, lebo si myslím, že nejaké mantinely tam byť musia a je dobré, keď ich pomenúvávame. Zatiaľ ich ten ústavný súd pomenoval iba v jednom takom, ako som povedal, takom špecifickom prípade, ale inde ich zatiaľ odmietol pomenovať. A Český ústavný súd sa toho až tak nebojí a nebojí sa ani toho, že reviduje svoj predchádzajúci názor, že to hľadá, že je to proces hľadania a proces reakcie, lebo ako hovorím, aj tie dôvody, prečo sa predkladali poslanecké návrhy pred 20 rokmi sú asi iné, ako sú dnes a tak ďalej. Čiže aj ten ústavný súd by mal reagovať možno na tie okolnosti prípadu a v určitom prípade alebo pri určitom kontexte a okolnostiach je možné podľa mňa identifikovať takú zvôľu, že to jednoducho už odôvodňuje vyslovene protiústavnosť. To, ako sa akoby ústavný súd k rôznym otázkam demokracie a právneho štátu stavia, je v podstate veľmi dôležité, lebo viacerí sa k nemu asi utiekame, dúfajú v záchranu od zákonov, ktoré sú prijaté nekvalitne zlé, alebo teda evidentne usilujú o porušovanie ľudských práv. A nielen teda ľudia, ktorí sú aktívne legitimovaní ako poslanci alebo verejní ochranca práv, ale teda aj my, odborná verejnosť. A to ma vedie k otázke, pôvodne sme v diskusie, ste mali byť traja, chceli sme, aby sa k vám pripojila ústavná právnička Lucia Bertisová, bohužiaľ sme nenašli spoločný termín, tak možno trochu hovorím v neprítomnosti, ale keď sa riešila novela ústavy, kde sa malo zakázať ústavnému súdu posudzovať ústavné zákony alebo posudzovať súlad ústavných zákonov s ústavou, tak vtedy práve tá odborná verejnosť hovorila o tom, že možno to nie je dobrý nápad, že ústavný súd je tá posledná záchrana demokracie. A ona vtedy povedala, budem to trochu parafrázovať, že ak by nastala situácia, že tá zákonodárna a výkonná moc zlyhajú tak fatálne, povedzme, že by išli meniť demokratické zriadenie ústavným zákonom, že už nám ani ústavný súd nepomôže, že to už bude neskoro. Že túto rolu on nemusí mať, ja to vnímal som to vtedy tak, že vlastne keby to už nastalo, tak by sa ani asi nálezom ústavného súdu nezaoberali. Ako vnímate vy tú rolu ústavného súdu pri záchrane demokracie? Mňa napríklad ústavný súd pozitívne prekvapil. V tomto roku prvý návrh na ústavný súd, ktorý sme podali, bola novela zákona o slobodnom prístupe k informáciám. My na Slovensku od roku 2010 máme najvyspelejší infozákon, ktorý umožňuje Slovákom, Slovenkám najširší, najrýchlejší, najkvalitnejší prístup k informáciám. To k nám na MSSR sa chodili radiť z celého sveta, ako sme zavádzali zverejňovanie zmluv, open governance, za 8 pracovných dní, už je to 12 pracovných, za 8 pracovných dní musel dostať občan takmer všetko v pôvodnej verzii na 100 zadarmo. Vládna garnitúra, respektíve jedna koaličná strana sa rozhodla, že nie, že to treba obmedziť, to je veľmi široké a že nech si ľudia platia.
čo je úplne ide proti princípu demokracie, právo kontrolovať orgán verejnej moci, právo prijímať informácie, tak samozrejme to je také moje legislatívne dieťa, tak to si budem šanovať a chrániť, tak už v legislatívnom procese sme začali draftovať to podanie a tam som sa spoliehal, či ten ústavný súd odloží účinnosť, lebo tam má veľký rešpekt ústavný súd, málo kedy zasiahne k tomu hegemónovi, ako ste to vy navrhli a povie, že to, čo ste si vy dohodli v parlamente, na teraz odkladám účinnosť. Málo tých prípadov je. A ja hovorím kolegom, vyskúšajme, však ide o podstatný prvok demokracie, právo šíriť informácie, kontrolovať našich vládcov. No a motika vystrelila, ústavný súd teda áno, ombudsman preukázal škodlivosť tej dotknutej novely. Na teraz, ešte to nie je teda meritorne rozhodnutie, ešte sme nevyhrali, ale má veľmi pozitívne ústavný súd s tou odvahou, v tom check and balance, že si trošku viac zobral tej právomoci, pozitívne prekvapil. Tak to bola pre mňa prvá taká pozitívna lastovička odvahy ústavného súdu, že odkladáme účinnosť novely zákona. On koniec koncov aj tú novelu trestného zákona odložil účinnosť, a čo bol tiež krok, ktorý nie každý čakal. V tomto ako ja si nedovolím takto vo všeobecnosti poviem možno takú historickú paralelu, že keď Lucia Berdisová o tom rozprávala, tak nedávno som o tom čítal, že vlastne súčasťou toho prevzatia moci vo Weimarskej republike Hitlerom bolo aj to, že najväčší štát, čo bolo Prusko, 60% územia, vlastne tú krajskú správu Landes, akože Regierung, vlastne úplne protiprávne prevzal Göring. Že ho tam dosadili Franz von Papen a Hitler. A vlastne asi 2 mesiace potom aj ten súd, ktorý tam mali Nemci, teraz jeden z tých najvyšších súdov ich, alebo najvyšších, povedal, že je to protiprávne. Už to bolo jedno. Už to bolo jedno. Hej, už akože doteraz sa ako traktuje, že vlastne to bol prvý taký, že úplne zjavne protiprávny krok, lebo to zvolenie do kancelárskeho, ako keby, alebo menovanie do kancelárskeho za kancelára výšského bolo legitímne. Čiže toto bol taký ten prvý silový krok, ktorý bol vyslovene urobený v rozpore a to, že súd to označil potom za protiprávne, no, už nikto si na to v podstate nespomenul, iba historicky sa to takto pertraktuje. Ja si myslím, že oveľa dôležitejšie, akože, že čo je to, čo ja by som vnímal ako dôležité, je naozaj hľadanie tých, že hľadať tie mantinely, ale akože aj naše očakávanie nesmú byť, že on ich nastaví strašne prísne, že silno alebo niečo. On má práve, že skôr hovoriť, no tu už nechoďte, tu už je to moc ďaleko, toto je to, kde je to rozlišovacie, to, čo napríklad ten ústavný súd povedal, že ak vypnete opozícii mikrofóny a nedovolíte jej ani 10 minút o tom diskutovať, teda dám do úvodzoviek, tak to už je jasné, že ste popreli akoby princíp parlamentarizmu. Popreli ste vlastne ten dôvod, prečo existuje parlament a potom sa nemôžete zaštiťovať, že ste ako keby reprezentanti. Ja si myslím, aj jednak môžem dodať, a akože trošku sa mi aj niekto čuduje, že prečo pán ombudsman tak idete po tých policajtov, po tých ozbrojených zložkách, lebo historická skúsenosť hovorí, že tí, kto majú monopol na násilie, sú tí, čo nás ochromia demokraciu. Lebo my hovoríme, a v 21. storočí však nežijeme v časoch diktatúry, ste prísni na tú políciu. Vidíte asi moje vyjadrenia, že každá výchovná facka policajta človeku bez domova, teraz som mal prípad v Galante, niekto to nasnímali pre mňa cez čiaru. Bo keď tým, čo nosia zbrane, dovolíme pomaličky si ukrajovať z našich slobod, skončí to tragédiou Košice, človek bez domova ubitý na smrť, hej, v tom nejakom obchode. A znovu, poučme sa históriou, profesor Blaho, romanista na našej právnickej fakulte, my sme mali 2 semestre Rímana, tí múdri Rímania vedeli, čo píšu, lebo je to aktuálne dnes, a bol rímsky básnik Juvenálus, ktorý sa vo svojom diele spýtal, a kto bude strážiť strážcov? Strážte strážcov, lebo tým ste dali zbranie. Takže ja sa to rímsko-právnou zásadou proste správujem. Dneska sme mali stretnutie na ministerstve vnútra, na policajnom prezidiu. Zatiaľ sa tá ozbrojená zložka snaží mi vo všetkom vyhovieť. Aj v mimoriadnej správe o policajnej brutalite, ktorú ten parlament nezobral síce na vedomie, ale de facto sa s ňou spravuje celý štát.
Dneska sme mali odpočet katalógu našich odporúčaní, 50 legislatívnych, 37 technických a už na 50% ich naplňajú. Oni sa snažia, bo si uvedomili, že áno, my sme tí, ktorí máme sklon k zneužitiu, lebo ste nám dali zbrane. My nemôžeme nosiť zbrane na ulici. Môžete. Šport, za účelom športu, lovu, ale je to veľmi striktne stanovené. To je ten koncept právneho štátu, tak sa vyvíjal právny štát, keď ľudia, každý bol homo hominem lupus, každý sme si boli vlkom na začiatku, každý sme platil faustrecht, právo pesti, tak sme povedali, nevieme tak fungovať, vy budete naši strážcovia, my vám dáme čas slobôd. Len musíme tých strážcov strážiť, aby sa nám nenasťahovali, nezneužili, lebo proti nim neviete už obrátiť zbraň. To znamená, dajmo ústavný súd by niečo judikoval, došiel Göring, obsadil úrad, lebo mali zbrane. Ďakujem pekne, to je vlastne aj výborný záver, aspoň na teraz našej diskusie, lebo práve preto potrebujeme verejného ochrancu práv, stredisko pre ľudské práva, aktívnu občiansku spoločnosť, nezávislé médiá, lebo niekto tých strážcov musí strážiť a samotný štát nemá dostatočnú motiváciu, aby to robil vždy v každom prípade a určite nie nezávisle. Teraz by som nechal priestor vám, publiku, na otázky na našich hostí. Kto sa odváži? Nech sa páči, ja budem čakať. Dobrý deň, menujem sa Anton, ja som mal správnom štáte za jeden rezort, ale momentálne som tu za seba. Takže moja otázka týka sa tomu procesu, o ktorom ste hovorili, že či sa vám nezdá, že tie niektoré primárne, ale aj sekundárne normy upravujúce legislatívny proces sú de facto bezúbe. Lebo aj zákon o hovorí práve 23 hovorí, že vláda stanoví a že je so strany ministerstva záväzné. Ale pokiaľ to ministerstvo poruší tieto predpisy, sekundárne podržiteľky zákona, ako sa parlament, pokiaľ sú tie základné formálne náležitosti splnené, čiže bolo to odhlasované stanoveným spôsobom a podpisy to obsahuje doručené zbierky bolo doručené, tak ten zákon proste preto museli splniť. Čiže či podľa vás existuje nejakým spôsobom osúbiť tieto normy a ako, aby to nebola posledná formalita, že existujú, lebo najmä kvôli tomu ako doplňujúce práve o tom, čo hovorí pán Ombudsman, že keď tento proces nie je dodržaný, znižuje sa tá dôvera občanov v tej právny predpis a samotná a jeho efektivita následne ochota dodržovať. Páči, kto sa uchopí? Ja môžem začať asi jednu vec, ono sa to ukázalo veľmi dobre, to si možno spomínate, nie je to tak dávno, keď sa riešila tá otázka, že ako rýchlo sa stihne publikovať v zbierke zákonov nález Ústavného súdu o pozastavení účinnosti. Hej, že tam to bolo presne taký ten, že mind-blowing, až, že teraz že tam je nejaká lehota na zverejnenie a teraz, že čo sú následky vlastne nedodržania, lebo to je jeden z tých príkladov. Určite si myslím, že sa technicky to dá ozubiť, Dá sa to procesne upraviť tak, aby to bolo jednoznačnejšie a aby to nedávalo, dajme tomu, takú veľkú voľnosť výkonnej moci a troška jej to akože zúžilo ten priestor a proste, ja neviem, ono totiž niekto spomínal, profesor Giba mi to spomínal, že v minulosti za Mečiara, keď dávali tieto ústavné nálezy, takže on to osobne niesol predseda Ústavného súdu do redakcie zbierky zákonov, aby zaistil, že sa to naozaj zverejní. Čiže akože tam sme sa tiež niekde posunuli, že kde sme boli pred 20 rokmi alebo 25, že on vlákom z Košíc to niesol, proste originál. Takže určite tieto pravidlá, ktoré sme videli, že nedodržanie vlastne by nič neznamenalo, lebo by nič neznamenalo v skutočnosti, si myslím, že sa dajú vymedziť tak, aby to bolo ako keby napríklad by sa tam fikcia dala, alebo niečo, že to môže ústavný súd zverejniť, alebo niečo, že je to proste však dneska zverejnenie v zbierke. Hovorím, dalo by sa z niektoré veci, určite niektoré aspekty, ale opäť ako právnik hovorím, že ten svet je tak bohatý a košatý a tie možnosti, že to je skôr otázka kultúry, že keď to niekto bude chcieť
niečo z toho obísť alebo si niečo z toho vymyslieť, lebo tak ja napríklad aj vnímam ten nápad s infozákonom a mimovládkami, idem mimo troška toho, že to niekomu akože napadlo, že však to by bolo zaujímavé im takúto povinnosť dať, hej. Ako, že za tým nie je nič viac, lebo pri transparentnosti, keď sme, tak táto vláda napríklad si nemyslím, že rozširuje transparentnosť vo všeobecnosti. Na katastri sa uzavrela, teraz sa už nezverejňujú niektoré dáta na Finstate, ako tá transparentnosť naopak akoby nie je tým najdôležitejším cieľom. Ale teda späť tomu, technicky sa určite dá urobiť mnoho vecí, však treba sa na to pozrieť a napísať to, keď to sa dá urobiť, ale nezabráni to tak, že si povieme, že sme akože Kugelsicher a Wasserdicht a že nič sa nemôže stať. Neviem si predstaviť, či existujú možno také modely, že či sa s nedodržaním pravidiel procedurálnych spája nejaká hmotnoprávny následok, že či vôbec nejaká právna kultúra to už existuje? No neviem, či v práve, akože pri tvorbe práva sú určite aj také štáty, ktoré že striktne trvajú na tom, ale ono to je zase spojené s druhou stranou mince, že potom zase dávate príliš veľkú moc možno tomu ústavnému súdu, hej? Že aj tam si treba dať pozor, hej? Že to nie je, to je kultúra, opäť hovorím, to nie je o tom, že to proste teraz zrazu získame negatívneho zákonodarcu, hej? Že... Ešte raz sa o tom porozprávame, parlament, lebo ste sa málo, od tej minúty to bolo máličko na môj vkus, hej? Toto by ústavný súd mohol... Že tam je to o tom, aby sa to vyvážilo naozaj a takto, že samozrejme ono sa aj hovorí, ja to teraz beriem ako, ja som obchodný právnik, úplne to moja DNA, ale tam je napríklad úplne bežné, že nedodržanie formálnej procedúry a na valnom zhromaždení vedie k tomu, že tie účinky môžu byť napadnuté toho rozhodnutia. A je taká akoby škola celá, ktorá hovorí, že práve v tom súkromnom svete, ale to sme opäť v svete toho súkromného práva, to dodržávanie tých procesov niekedy vás chráni najviac. Ako keby, že vás chráni viac ako čokoľvek iné. Čiže je to extrémne dôležité, aby procesy sa dodržiavali a je to hrozné, že si hovoríme, že vlastne je trhací kalendár aj z tej primárnej legislatívy o tvorbe právnych predpisov, aj všetko okolo. Čiže ako mrzí ma to, len si neviem predstaviť svet, kde by sme išli úplne, že každé porušenie týchto zákonných noriem akoby automaticky malo za následok neplatnosť zákona alebo neúčinnosť. Je to trochu koská plocha, lebo veď aj pri tvorbe trestného poriadku, aj keď sme boli ešte obaja na ministerstve spravodlivosti, sme riešili za chvíľu túžbu ako manuál k televízoru, že sa nenecháva vôbec žiadna voľnosť tým sudcom, že tak predpisy stále písať tak striktne, aby sa pokryla každá jedna možná eventualita, sa úplne nedá, naozaj to asi bude aj v tej kultúre, ktorú treba budovať asi inak. Otázku ďalšiu, nech sa páči. Dobrý deň, ja som občianske združenie a je to sociálne právo pre znevýhodnených, pre bezdomovcov aj pre mamu. A chcem sa na pána Budského pýtať, spomenuli ste tu Galantu, tu nejakú v novinách, v správach. Ešte prvý, myslím, bol úplne prvý pán Kandrač. Ja mám justičný omyl. Keď som tam prvýkrát prišiel, povedal, všetko je v poriadku, len je verejný, ako vy nemáte kompetencie na trestné. A teraz ste spomenuli o tej Galante. A práve to bezdomovci, keď aj ste spomenuli, že policajti, že by mali byť ako normálni, že proste, no jak sa hovorí, nesmiel máte, proste bezdôvodne. Ale takto, toto skrátim to, proste, že ako by sa toto dalo vyriešiť, aby tam mohlo byť nejaký taký súvis, že by mohol mať ten verejný ochranca práv, nejaké minimálne aj trestné, nielen verejné. Napríklad ja sa chodila do Centrum právnej pomoci, tu je Národná banka, ďalej, tak. Vybavovalo sa všetko, potom sa vlastne zistilo, že nemôže, lebo je to trestné. Či by sa tam nemohol nejaký ten minimálne nejakú novelu čo zmeniť, že by mal nejaké kompetencie aj na toto, alebo odporučiť. Tak to mi pripomína debatu nedávno na bezpečnostnom výbore Národnej rady, kde sa preberala táto mimoriadna správa o policajnej brutalite a tam i poslanci, niektorí členovia začali hovoriť, dobre, pán ombudsman, správa je fajn, ale kde ste boli v rokoch
20, 21, 22, keď sa tu porušovali OČTK, vyšetrovateľmi ľudské práva. A tak to mi stále tak omielajú a ja už som sa, nie že nezdržal, bolo to kultivované, to aj na webe, môžete si to povedať, pani poslanci, pani poslankyne, ak mi rozšírite Ústavu Slovenskej republiky a poviete, že verejný ochranca práv bude kontrolovať vyšetrovateľov, sudcov v prípravnom konaní, prokurátor a dáte mi 50 ľudí a navýšite rozpočet s radosťou. Ale takto je to momentálne nastavené, že ja mám nad policajtom kompetenciu len keď použije brachiálnu moc, donúcovací prostriedok. To, že niekoho zaistí a má preto nejaký trestnoprávny dôvod, nemôžem kontrolovať, ale už kam ho dá, ako ho tam transportuje, ako vyzerá tá CPZ-ka, ako sa k nemu CPZ-ky spravili de facto, to je môj case. Áno, ale vy zrejme, ako keby ste si želali, aby som mohol byť odvoláci nejaký opravný prostriedok v trestnom. Takto to ústavodárca nám rozdielil, že tu nemôžem ísť, hej? Ďakujeme. Ďalšiu otázku. Ak má niekto? Ak nie, tak vám veľmi pekne ďakujem všetkým za účasť, za skvelú diskusiu. Našim hosťom riadnemu ochrancovi práv Robertovi Dobrovodskému a advokátovi Radovanovi Palovi a dúfam, že sa vidíme aj na ďalších podujatiach. V Bratislave bude ešte jedno, presný dátum zatiaľ nemáme, bude to pred Dňom ľudských práv v decembri. Môžete tam nájsť potom tie informácie na našej stránke. Najbližšie budeme 1. októbra v Žiline, 2. v Liptovskom Mikuláši na témy ochrancov ľudských práv. V Liptovskom Mikuláši to bude špecificky ochrancovia ľudských práv v témach ochrany životného prostredia. Budete mať cestu okolo, tešíme sa na vás.